Zdravím všetkých divákov, sme na ceste do Orlova, môj posledný tohtoročný koncert, veľmi sa teším. A ešte je pred nami 3,5 loďky. Jebe sa nám auto a sme v Čertovici, či kde to je? No takže, tuto postavíme iglu. Hej, Boky, prebral si mi moju prácu. Áno. Čo si dovoluješ? No vlastne ty im sprav fotku, bráško, lebo to je niečo úplne. Kuk, nechcete mať v pozadí Tatry? Na východe nejaké krásne ženy. Si hlasnejšie. Orlov, Lipan, Boky. Boky ešte spí a nevie, že som tu. Takže idem oslávať nový rok 30. lebo je busy. Lebo môžeme. Lebo môžeme. A nemá kedy som mnou oslávať nový rok, tak som sa tu vtierkla. Na silu. Veď dovolený. Zase, aha. Zase kase. Čo to je? Kase. Deodorant. Taký dalčí, veď. Čo sa páči? Pán kamerálo. Ty koko, není málo. Není Music málo, Family. Že takáto krásna slečna mi otvára dvere, ináč není sa tam vidno, takže. No takže cigánsku krv nemôže poprieť. Kde sa nechce sedieť doma. Vonku je krásne, donesie mi niekto pohár. Zavolám kamarátom, že dneska sa ide piť. Vlastne žiť nejaký ten guláš navariť. Veď jasné, že áno, je patek, žiadny spánok. Domáca slanie na špekačky, sliny tečú bráchu. A starosti daj bokom, vychutnaj si tento deň. Nádych, výdych a žij si svoj sen. Keď chceš ostať s nami, musíš niečo vedieť. Že negatívna cítiť nikto nechce. A hlavne ťa nechceme vidieť, sedieť. Tak poď sa s nami zabaviť a tancuj. Ukáž každého, jak sa žíva. Dneska sa len zabávaj, ale pracuj. Veď to vieš, že žijeme iba raz. Adam, no? Jak sa máš? Á, dík, mám sa dobre. Domčo, poď otvoriť, chcem spraviť taký záber, debil. Kde sa nachádzame? V Šolšove. Asi nepôjde, pôjde? Jasne, že pôjde, prečo by? A ideme všetci! Parole, parole, parole. Parole, parole, parole. Nekonečný vesmír. Nemyslí si, že som sa ja zmenil. Som nohami na zemi. Som sám, že tu som s mojimi ľuďmi, ej, že si užívame slobodu a všetci, čo sú tu, sú zamilovaní do hudby, ej, a všetci poďte teraz so mnou, tancuj, tancuj, bebe, tancuj, tancuj. Dneska starosti neexistujú, nalej ďalšiu, len na zábavu mám chuť. Keď chceš ostať s nami, musíš niečo vedieť, že negatívna cítiť nikto nechce, a hlavne ťa nechceme vidieť, sedieť. Tak poď sa s nami zabaviť a tancuj. Ukáž každému, jak sa žiť má. Dneska sa len zabávaj a nepracuj. Veď to vieš, že žijeme iba raz. Kričovce, ďakujem vám tak veľmi pekne. Som rád, že ste sa videli. Som rád, že ste sa stretli. Cením každého jedného. Ďakujem veľmi pekne. Díky moc, dúfam, že sa vám moja show páčila. Ďakujem veľmi pekne.